Život je ťažký. Nemám rodinu, mám byt, v ktorom mi už nejde elektrina. Robím prácu, ktorá ma absolútne nebaví a ja už fakt neviem, čo mám robiť ďalej so svojím životom. Jak vždy. Čau, čau. Čaute. Ach, zase robota. Zdravím. No nemám pre teba dobrú správu. Prečo? Práve sa stala vražda na nejakej farme. Vrah je ozbrojený. Počkaj. Našla som adresu, je to pri väznici v Sandy Shores. Fú, no dobre, idem tam. To dáš, chlape. Možno sa vám zdá, že to nie je až tak zlé. Ale verte, zdá neklame. Dobré ráno, slniečko. Kde to som? A čo odo mňa chceš? Drž hubu a počúvaj. Tu, pri tom hoteli, ťa vyhodím. A opovaž sa ma hľadať alebo pípnuť pred fízlami. Jasné? OK.
Vystup z tej dodávky. Hneď. Ukážem ti, akú máš izbu. Dúfaj, že má výhľad. Hej, díky za rúžu a užívajte členstvo. A chceme pizzu, more. Hej! Si v pořádku? Si v pohode? Šéfka okamžite dajte po ňom pátranie, potom zabijakovi. Hneď som späť. OK, hneď to bude. Zmrt. No čau, ty si kedy došiel? Čau, kámo, akurát pred chvíľou. Tiež si bol na tom pátraní? Na kom? No na tom včera čo bolo.
Na tej farme v Sandy Shores. Neviem o tom. Poď na cigu von, dám ti to všetko vysvetlím. No okej. Včera mi šéfka povedala, že mám ísť na farmu, lebo sa tam stala vražda, tak som tam išiel. Videl som tam nejakého capka s nožom, mal takú oranžovú masku, utekol som s autom a potom ma uniesol s dodávkou. Život bol zrazu normálny, jak keby sa nič nestalo. Robil som už normálne práce, dával som pokuty za prekročenú rýchlosť, nič extra. Strážil som a tak ďalej. Ale vrah po 6 mesiacoch nikde. Že by šťastný koniec. No, nemyslím si, že toto by mal byť úplný koniec. Koniec? Koniec mojej roboty tak. Musím si nájsť inú prácu. Toto už fakt ďalej nejde. To znie dobre. Budete mi chýbať, ale zmena je život. Odteraz budem asistent v office. Potvrdiť. Šéfka, musím vám niečo povedať. No, musím ti niečo povedať. Jasné, hovor. No, v robote, dal som výpoveď. Robíš si srandu? No ne, nerobím si srandu. Fakt som dal výpoveď. S kým sa tam mám ako teraz baviť? Však je tam ešte Lukáš a Erik. Oni sú iní, oni pracujú na počítačoch. Prečo si to urobil? Hlavne kvôli peniazom. Nemám v dome ani elektrínu, nemám ani ako zaplatiť. A všetky tie prípady, čo niekedy riešime, sú fakt extrém. Už mám toho dosť. Chápem, no. A do akej práce ideš? Budem robiť asistenta v office. Za dobrý cash. A čo ten zabijak? Nikto ho odtedy nevidel. To je divné. No Braško, drž sa. A kedy tam ideš? Už zajtra. Tak snad ťa príjmu. Nedávam si veľké šance, ale treba to skúsiť. Presne. Držím ti palce, Braško. Dobrý deň, došiel som za pánom Franklinom Clintonom. Dobre, teraz nie v práci, ale hore na konci je kancelária. Kde vám to tu Charlie ukáže? OK, ďakujem.
Dobrý den, tak vy jste ten nový. Áno, ja som ten nový asistent. Můžete být více než jen asistent. Jak to myslíš? Stručně řečeno, nebudete vždy dělat zcela lidské věci, ale nejprve vám to ukážu zde. Zde se nachází pracovní a menší kuchyň. OK. Dále máme bar, gauč, televizi, jen chill room, nic navíc. Keď si myslíte, že takto ma nalákate, tak sa mýlite. Další chill room, tráva a alkohol. OK, tak to sa mi páči. Ale čo sú tie neľudské veci? Naše hackerka Alex. Nuže, co si myslíte? OK, vyzerá to dobre, ale čo sú tie neľudské veci? Nyní vám dám zkoušku. Když ji projdete, budete přijati. Get out! You cannot bring me chasing police into my store! No! Don't hurt me! I have a family! You're terrifying! Just give me a second! No, please! I'm moving as fast as I can! I hope you sleep well! No čau, asistent. Zdravím, šefe. Ja som Franklin. Jake. Dostať sa sem nebude také ľahké. That's so chill. What about that P.D. Jackson flip? Okay, fine. We'll go to the damn pier. Somebody help! Jake, jste přijati.